Tak aby to krásne pokračovalo. Ja si myslím, že celkom dobre je to nastavené a... Vieš, tak určite ja za všetkých, či už tebe, aj Fogimu, naozaj za tie celé roky. Není to jednoduché celkovo. Aj s ľuďmi, aj v systéme. Je to kopu voľného času zobraného, aj s rodinou, keď ste mohli byť. Dali ste do toho srdce a čas. Naozaj skutočne úprimne si to vážime. Keby vás nebolo, tak ten futbal by proste nešiel. Pretože dneska je taká doba, že málo koho nájdete, aby boli ochotní a zanietení za niečo. To je také moje, že ako budem pokračovať, že kvôli deťom, aby to tu žilo. Budeš mať Bože. Máme tu aj dres na pamiatku. Otvor ho ten dres. Rýchlo. Ale Jano, ty tam musíš byť na to pekná. Nebola lepšie, budeš si tam aj píšne. Predseda, ale to je také už není predseda. Predsedo. Na pamiatku. Ešte chcete ďalej vidieť, šampanské je tu.